nasledujúcich dňoch očakávame výraznú zmenu v počasí, to znamená ochladenie a zrážky. Cez víkendové dni prejde cez naše územie studený front a za ním sa ochladí, avšak už v druhej polovici budúceho týždňa opäť oteplí. V piatok očakávame polooblačno až oblačno, dennú teplotu 29 až 34, na severe 24 až 29 stupňov. Zrážky na severe miestami inde ojedinele. V sobotu cez nás postúpi od juhozápadu studený front, ktorý nám prinesie výdatné zrážky, ochladenie, hlavne v severnej polovici. Denná teplota 21 až 27 stupňov, na juhu a hlavne na východe 27 až 33 stupňov. Výdatné zrážky hlavne na strednom Slovensku alebo v severnej polovici. V nedeľu veľká oblačnosť až zamračené, na západe postupne premenlivá oblačnosť. Zrážky na väčšine územia, na západe zrážky ojedinele. Denná teplota 22 až 27, na severe 17 až 22 stupňov, rozfúka sa nám severný čerstvý vietor s nárazmi priemernou okolo 30 až 35 km za hodinu. Od pondelka ubúdanie zrážok, zmenšovanie oblačnosti a najmä postupný vzostup dennej teploty, v stredu a vo štvrtok denná teplota na juhu opäť 30 až 34 stupňov.